OK. Ďalší Muay Thai deň za mnou. Dneska 23.12. V predchádzajúcom videu z dnešného dňa som rozprával o tom, ako nám prebiehala cesta sem a o tom, ako naša dcerka, aj keď je len taká mladá, koľko sa toho už nacestovala za jej krátky život. A že s najväčšou pravdepodobnosťou na budúci rok budeme cestovať sem ešte viacej, keďže plánujeme naše novoročné predvzatie spočíva v cestovaní do Južnej Ameriky. Ja viem, si určite hovoríte come on George, zrovna si v Thajsku, v Pattaji a rozprávaš o tom, že chceš ísť do Južnej Ameriky. Áno. To je síce pravda, ale ja tam spomínam, že tam pôjdeme. Je to naše novoročné predsavzatie. Treba si robiť novoročné predsavzatia podľa mňa. Niektorí z vás, ktorí ma poznajú trochu lepšie, vedia, že sa zaoberám aj osobnostným rozvojom. A v podstate to je jedna z vecí, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, že by som chcel rozvíjať ďalšie učebné aktivity v budúcnosti, nie sa zamerávať len na anglický jazyk, čo je momentálne moja hlavná učebná výchovná aktivita, a ten proste stále ešte je. Ale taktiež vlastne som certifikovaný učiteľ s niekoľkoročnými skúsenosťami v učení anglického jazyka ľuďom, väčšinou profesionálom, ale aj deti učím z celého sveta. Učím business manažerov, mal som business CEO z Nemecka, z Čiech, zo Slovenska, z Poľska, z Japonska a tak ďalej. Čiže v tom mám niekoľkoročné skúsenosti v učení toho. Potom, ako som spomínal v jednom predchádzajúcich videí, mám taktiež niekoľkoročné skúsenosti v učení vecí spojených so zdravou výživou a s doplnkami. A to v podstate som učil asi 7 rokov, cca. Keď sa to tak dá nazvať ako učenie, ale učil som, ako som spomínal, svojich zákazníkov som školil aj svojich zamestnancov, ktorých som mal v určitom bode v našom shope, ktorý bol miliónový shop, sme zarábali 1 000 000 libier v podstate na rok. Tak tam som robil manažéra a mal som stav zamestnancov asi 18 ľudí, ktorých som vlastnoručne zatrénoval na všetky doplnky, všetko som ich naučil, čo mali vedieť. Čiže by som to identifikoval ako 7 rokov skúsenosti učenia v tom, nehovoriac o tom, že treba ako manažer motivovať zamestnancov a teda vytvárať tím, potom ten tím viesť. Čiže som si spravil mám viacero desiatky certifikátov v osobnostnom rozvoji a v coachingu, v trénovaní. Čiže v budúcnosti by som sa rád sústredil na to, ale viacej by som preferoval skupinové kurzy, než trénovacie. Zameriavať sa na v podstate učenie týchto vecí väčším skupinám ľudí. A pozrieme si trochu miestnej kultúry. Nice. A vlastne, čo sa týka osobnostného rozvoja a coachingu, tak veľmi rád by som to robil skupinovo. Zameriaval sa taktiež na rozvoj rečníctva, vlastne public speaking, verejného rečníctva, hovorenia na verejnosti, organizovanie seminárov a učenie ľudí, ako viesť rôzne semináre a akým spôsobom v podstate gestikulovať, artikulovať a všetko v anglickom jazyku samozrejme. Môj hlavný vzdelávací jazyk je angličtina, čiže moje kurzy budú v anglickom jazyku. Mám napísané momentálne 2 knihy, ktoré jednu som publikoval, jednu som v procese publikácie. A vlastne jedna je zameraná na angličtinu, tá kniha. Angličtina pre biznesy, je to odôvodnenie, je to vlastne zbierka dôvodov, prečo by firmy mali svojich zamestnancov vzdelávať po anglicky, prečo by do toho mali investovať
firmy knihy aj v anglickom jazyku, čiže to je ďalší dôvod, prečo by firmy mali investovať do rozvoja jazykového rozvoja v anglickom jazyku pre svojich zamestnancov, aby vedeli získavať informácie, ktoré sa ináč získavať nedajú, ale teraz s tým chatom GPT sa trochu mení tá situácia a uvidíme, jak to pôjde. Každopádne podľa mňa je veľmi dôležité, aby sa ľudia učili praktické znalosti, schopnosti, skúsenosti nazbieravali a na toto je treba proste učenie osoba na osobu alebo skupinové kurzy. Sú veci, ktoré sa nedajú naučiť tým, že človek sedí doma za počítačom a pozrie si nejaký dvojhodinový kurz. A to sú veci, ktoré proste si prakticky musíte nacvičiť, precvičiť, prejsť si tým a mať niekoho, kto vás tým prevedie úspešným spôsobom. OK, ja to tu budem končiť. A samozrejme ten človek, čo vás tým prevedie úspešným spôsobom, budem ja. Čiže držte sa naladení, veľa toho príde, ako som spomínal v tomto, ale aj v iných veciach. Dobre, toto nechám, ja to budem končiť, idem si kúpiť nejaké veci do miestneho shopu. Bye bye!